Dôležitou súčasťou letnej prípravy MHKM Skalica je špecializovaná príprava brankárov. Náš klub rieši spoločnú prípravu brankárov všetkých vekových kategórií a na starosti to majú Miro Lipovský a Dušan Vlk. Ako sa po rokoch aktívneho brankárskeho remesla stavia k postu trénera Miro Lipovský? Je to v prvom rade aj nejaká taká úloha pre mňa, lebo v podstate sa človek celý život učí a tým, že som sa na to dal, tak jednoducho bez tej prípravy na ten tréning sa to nedá urobiť, takže obnáša to veľmi veľa čítania a pozerania hlavne videí tých svetových brankárskych škôl, ako sú Švédi, Fíni. Takže všetko, čo tu chalani robia, není z mojej hlavy, není to vymyslené na kolene, ale jednoducho je to obkúkané a myslím si, že chlapcov to zatiaľ baví. Snažíme sa to robiť s Dušanom tak, aby to bolo každý tréning troška iné, aby to bolo zábavné. A hovorím, tak jak sa učia oni niečo, tak ja sa učím možno dvakrát toľko. Ten brankársky post je naozaj veľmi špecifický. To je ako keby bol v hokeji ešte jeden šport. Súhlasíš so mnou? Samozrejme, dneska ten post brankára hokejového je tak dôležitý a špecifický, že bez individuálnej prípravy to jednoducho nejde. Ten brankár sa nepresadí, jednoducho nemá šancu, on potrebuje vlastného trénera. Teraz majú všetci jedného, maximálne dvoch, ako sme my tu s Dušanom, ale postupne, keď sú chalani v juniorke a potom už váčku, musia mať osobného trénera. Tréneri už počas letnej prípravy pracujú so všetkými brankármi v kolektíve, čo je mimoriadne dôležité ešte pred prvým vykorčuľovaním. A špecifické je to tým, že sú tu brankári od detí vo veku 5 rokov až po dospelých. Tým, že väčšinou bolo zaužívané, že trénovali len s tímami, ten tréning nebol zameraný na klasické loptičky, kedy sa trénovala nejaká pozornosť, sústredenosť. Takže toto tam je pridané. A samozrejme máme tu druháčikov, treťačikov, ktorí zasa keď trénujú s našimi juniormi, tak je to pre nich predsa len troška iné. Vidia veľkého chlapa vedľa seba trénovať, takže ich to tiež posúva ďalej. Ťahajú jeden druhého, aj keď sú v podstate každý z iného ročníka, tak tá konkurencia tu je medzi nimi. Prezrať niečo o tomto, čo tu vidíme na zemi, čo to vlastne je? Ale tak to sú veci, zasa hovorím, ktoré sú bežné vo svete, ale bohužiaľ ešte nie sme na tom tak, aby sme ich si mohli zadovážiť originálne, takže napríklad táto doska je totál vyrobená na kolene, tuto v telocvični, ale svojmu účelu poslúži a dúfam, že jedného dňa, keď tí chalani budú trénovať už na takýchto pomôckach, ale profesionálnych, tak si aspoň zaspomínajú a zasmejú sa na tom, že na čom začínali. Čo bude pre Mira Lipovského úspech v rámci MHKM? Dneska nikto z nás nevie, ako dlho tu budeme pracovať. Samozrejme, všetci si želáme, aby ten projekt, ktorý Žigo nejako prezentoval, aby bol čo najdlhší. A tak ako v podstate každý tréner, ja tu poviem, najkrajšie by bolo vychovať reprezentantov. To znamená, už od tých kategórií, ako je 15, 16, ak by sme tam mali zastúpenie, tak je to také motivujúce do ďalšej práce. Nehovorím o tom, keby sa nám podarilo za 10 rokov mať seniorského reprezentanta. Tak to bol rozhovor so sekretárom a trénerom brankárov MHKM Skalica Mirom Lipovským. Pripomeňme, že druhým trénerom brankárov je Dušan Vlk. A teraz je čas porozprávať sa so samotnými brankármi. Ty si dnes na tréningu s brankármi, ktorí sú oveľa väčší ako ty. Chceš byť tiež taký veľký brankár? Áno. A prezraď mi, prečo chceš byť brankárom? Potom ma to baví. A chceš, aby hráči ti dávali veľa gólov alebo málo gólov? Málo. Málo. Ako málo? Za zápas 0 gólov alebo 1 gól? 0. A keď si v bráne, máš rád, keď ide na teba jeden útočník alebo viacerý? 1. A čo máte vy brankári? A čo máte v rukách? Lépačku a viedla a záčku. A na nohách máte čo? Betóny. Čo povieš svojim kamarátom, brankárom? Poslúchali. Prečo chceš byť brankárom? Lebo mňa to baví. A čo najviac? Chytání. A máš svoj vzor? A to je co? Kto sa ti páči v bráne? Aký brankár? Hlák. A prečo?
Lebo byl v NHL. Aha, a ty chceš byť tiež v NHL? Áno. A vy máte perfektného trénera Mirka Lipovského. Ako sa ti s ním trénuje? Dobre. Dobre, a čo máš najradšej na tréningu? Fotbal. Fotbal. A si hokejista? Áno. A baví ťa aj tieto cvičenia s loptičkami a tak? Áno. A čo ti ide najlepšie? Chytání. Po 2 malých brankároch prišla na rad aj dievčina. Prečo si sa rozhodla, že budeš brankárka? Lebo mňa do toho aj nanotil jeden kamarát a aj mňa to baví. A čo ťa najviac baví na tomto brankárskom poste? Že musím chytať, musím mať reakciu a musím proste reagovať rýchlo. A sleduješ aj dievčatá, alebo iba chlapcov? Aj dievčatá. Na tréningoch týchto brankárskych si rada? Čo sa ti na nich páči? A hlavne to, že musíme, keď si hádžeme, tak musíme na to reagovať a potom, keď robíme všelijaké na rýchlosti a všeličo na beh. A je niečo také špeciálne, v čom by si sa chcela veľmi v bráne zdokonaliť? No, hlavne zjezdení a to je asi všetko. A aký máš taký svoj brankársky hokejový sen? Aby som bola v reprezentácii žen. Aké sú tvoje plány a ciele na túto sezónu? Byť aspoň 2, keď nie lepšie. Letnú prípravu máte teraz veľmi špecifickú. Je osladená vlastne tým, že máte brankárske špeciálne tréningy. Ako by si to ty zhodnotil? Vynikajúco. Vynikajúco. Čo ťa baví? Čo je takým prínosom týchto tréningov? Tí loptičky házať si o stenu a Je pre teba kto vzorom v bráne? Carey Price. A čo Miro Lipovský? No aj on. Čo by si prial do sezóny? Veľa šťastia a zdravia. Aká je atmosféra na tréningu brankárov? Výborná. Koľko vás sem chodí? Aké ste vekové kategórie? Je to od prípravky až po juniorku a chodí nám sem aj brankár záčka a chodí nám sem okolo 15 až 20. Čo sa učíš od tých starších a čo naopak učíš ty tých najmenších? Tak chcel by som sa furt zlepšovať, takže si beriem veľa od tých starších brankárov a posúvam to ďalej aj k tým menším. Aký je ten tvoj hokejový veľký brankársky sen? Ísť do NHL. Ísť do NHL, máš tam svoj vzor? Hej, A to je kto? Jaroslav Halák. A prečo práve on? Tak fascinuje ma svojimi výkonmi, teraz v New York Islanders a chcel by som tam niekedy aj ja ísť. Čo je najdôležitejšie na tom poste brankára? Aké musíte mať kvality, aby ste tých gólov dostávali čo najmenej? Tak prvá je výška, aby sme boli až po tú hornú tyčku. Potom samozrejme dobré výkony podávať aj na tréningoch, aj v zápasoch a makať. Čo si popraješ do tejto sezóny aj všetkým týmto brankárom, ktorí tu tak fantasticky trénujete? Aby sme boli najlepší. A preto, aby boli najlepší, treba poriadne trénovať a o to sa spolu s trénermi snažia od začiatku mája.